Pištík môj, a či si mi tu? No, kde by som bol? Ozaj, Pištík. Aj tebe sa vidí, že sa tie naše ovce dneska voľaké roztratenie. Aj veľmi je to aj divno, ako sa roztratenie. Po celej lúke ako sprostie. Ešte šťastia, že sa len dve. Ani toho krepího psa nevidím. Asi si zasi nevieš spomenúť, ktorým smerom je Salaš. Hej, a my si zase nevieme spomenúť, kde sme včera ostatne ovce pásli. Keby sme si aspoň spomenuli, prečo sme sa my na Salaš bez nich vrátili. Hej, no, preskakúvali sme vatru, to viem. Ja aj to viem, že keď bol veľký Fero v lufte, tak som do ohňa hodil slivovicu. Ej, hneď bol plameň vačší. No, a Fero zas menší. Ozaj, Pištík, haluške nám Manča donesie? Hej, ak ju predseda pustí, tak hej, ale ťažko ju ten pustí, keď minule sme mu ju 2 mesiace nevrátili. Aj, ťažký život má chudera. A ešte teraz, keď sa jej aj ten muž načisto dokalíčil. Hej, a čože tako sa mu stalo? Ale prosím ťa, chcem na diskotéke pred chlapama pomachrúvať, že skočí z veži na tom gumenom lane, vieš to, čo je teraz tak v móde. No. Hej, a skočil? Skočil. Len sa zabudol o to lano priviazať. Jaj, veľký frajer. Pištík môj zlé je. Marí sa mi, že sem predseda ide. Hej, no chytro. Čo myslíš, koľko razy to povie? 29. Ti keľko tipuješ? 30. O čo? Pol litra žinčici, dobre? Hej, dobre. Á, predseda, no hýbajte hore, čo tu chcete? Kua, chlapi, to takto nejde ďalej, nejde, kua. Kua, čo? Akože čo, kua? Mlieka v dedine nie to, sila nie to, nič nedávate, beviete. Aj minulé ste mi Anču zobrali, kua. Zatiaľ 11 rázy. Ovce by bolo treba kúpiť, predseda. Voľa ako nám dochádzajú. Chlapi, už ma ozaj nesajúte, kua. Kúpiť. Za čo kúpiť? Hovorím vám, keby ste aspoň také oštepky robili, alebo pavenice, zoberte to potom, dôvodne tam sú ľudia takí klepí, kúpia to aj za 130 korún to kúpia, kua, takí sú klepí. Jaj, predseda, pavenice robiť to není len tak, to treba aj ohňa naklásť, no. Ovce podojiť, Anču preľuftúvať. Ty. Len vy nič neuftúte, kua. Robte dačo, tak sa peniaze, aby sme si kúpiť voľačo mohli. Kúa nepoviete? To by bolo 20. Svandičky, veď vás pojedu do fabriky, vás pošlem robiť. V vysokej peci pôjdete kúa, tam sa naučíte po fabrike žiť. Ozaj, predseda, počul som, že sa vám vraj decko narodilo, pravda je to? Taký ste sprostí, že až. Ako sa mne mohol narodiť? Mojej žene sa narodilo. Aj tak to není moje, tak čo? A to je škoda, predseda. Mysleli sme, že to štvrtvo by už mohlo vaše byť, kua. Však nevadí, možno na budúce, predseda, no. Inak mali by ste viacej žinčici piť, mocnejší chlap by z vás narastol. Možná. No. Alebo z vašej ženy. Ozaj, a či si ešte holí tie nohe, tak ako to v tom televízore videla? A toto vy zase skade viete, že si nohe holí, kua. To len ja mám vedieť a nie celá dedina. Nebojte sa, predseda, pán farár asi nevedia. No, nebol by som si ja taký istý. Ja vedia len tak, aby som zahovoril. A čo sa to dieťa aj sa na voľakoho podobá? Fantázie, že sa dieťa podobá na dakoho. Len zatiaľ neviem na koho, kua. Ale keď zistím, naksi ma nepoje debil jeden. Ja, jak to bol debil, tak ani dieťa nebude normálnu. To sa zasa zbytočne netešte. Ale už Pištík, jasné, že bol debil, no. Veď ja si ani neviem normálne ho predstaviť, čo predsedovej žene dieťa urobí. No, náhodou. Hej, bácha, náhodou, ako si tie noje hojí.
Tak sa na to už daj pozevať. Sice iba potmaj dá sa. Predseda, a čo ste nám to vlastne chceli povedať? Akože čo, kula, akože čo? Aby ste už konečne robiť dačo začali, kto vás bude furt za nič platiť, kula, akože čo? 29, vyhral som pištík môj. 29. No, predseda už ide, hej? Však už je tak, predseda, no. No, idem. Ja mám aj robotu, kula, nejako vy tu na... 30, ja som vyhral, platíš, kamarát. Dobre, predseda, choďte už v pokoji a pozdravte ženu a toho Pangharta, nak sa im dobre vodí. No, dobre, to im môžem odkázať toto jedno. Tak sa majte, robte už dačo. Namiesto dovidenia ako obvykle, kula. Česť. Česť, predseda, česť. Jaj, dobrý človek, tento predseda, milý, prítomný. Hej, ale aj tak si myslím, že by sme sa dlhší čas nemali dolu v dedine ukazovať. Čo ak si predsa len tak dovšimne, že to malo sa na dakerýho z nás podobá.